Prestałka. Po jedle a medzi tým máme prestávky. Sú to vlastne časy, kedy si oddychneme, ale tieto prestávky v kabale alebo v duchovnosti nie sú celkom prestávky. Nemáte žiadne prestávky o duchovnosti, že teraz ja nemyslím viacej na duchovnosť, ja sa viacej nestaram o stvoriteľa, ja len už teraz ležím a pozerám si svoj telefón, hrám Tetris alebo neviem, kedy kreš. To ja neviem, čo to vlastne je. Áno, jednoducho zavolajte mi, musím zavolať si s priateľom, budem rozprávať o futbale. Nie je žiadna prestávka od duchovnosti. Počas prestávok naozaj musíme zdvojnásobiť prestávku. Prestávka je kvôli tomu, že máme toto zviera, je to naše telo a to si musí oddychnúť. Musíme ho položiť na stoličku, trošku na niektorej si idú zafajčiť, nejaký nikotín alebo trošku dáme si nejaké keksiky, koláče a kávičku, ale tá snaha Adama, človeka, teda toho hovoriaceho vo mne, je stále konajúci. Prestávka je stále len príležitosť preto, aby som sa spojil s priateľmi. Na lekciách sme spájame sa určitým spôsobom, ale počas prestávky ja môžem naozaj rozprávať úplne s každým. Môžem byť naozaj s nimi všetkými prepojený, aby som ich cítil, ich pocity, odkiaľ prichádzajú, prečo vlastne chcú prišli ku kabale. Máme tam určité aj hry, ktoré sa týkajú spojenia, máme hudbu. Pre mňa je to nie, že som sám so sebou, ale že môžem naozaj, aby som naozaj mohol samého seba vyliať na priateľov. Ale to hovorí takto Love Lightman. Prestávka je vlastne najlepšia príležitosť.